Milý otec Chryzostom, drahí bratia a sestry, milí mariánski ctitelia, som veľmi rád, že sa stretávame na tomto posvätnom mieste, aby sme spolu rozjímali o prvom z troch tém, na ktorých chceme hovoriť. Dnes to bude ako Panna Mária, žena viery, potom Panna Mária ako žena nádeje a napokon to zhrnieme rozjímaním o tom Panna Mária ako žena plná lásky. Ak hovoríme o Panne Márii ako žene viery, tak počas tohto rozjímania nechceme konštatovať, ale chceme o nej hovoriť ako o matke, ktorá nám túto vieru chce vyprosiť. Je tu stále toto pnutie medzi tým, že hovoríme o nej ako o žene viery, ale ona ako matka túži, milujúc nás, keďže nás dostala v mystickej adopcii pod krížom za deti, aby sme aj my mali živú vieru. Preto chceme o nej rozímať nie ako v nejakom takom abstraktnom zmysle slova, že to konštatujeme, že ona je ženou viery, je, ale vždy v tom, že sa to nás osobne nejakým spôsobom dotýka. Myslím, že ak sa takto nastavíme, ak takýmto spôsobom si otvoríme srdce pre Božie vanutie, tak toto rozjímanie posilní aj našu vieru. Ale to nie je preto, že ja by som hovoril nejaké umne vymyslené a zoradené slova, ale pretože chceme sa takto vystaviť duchu, aby on nám dal túto vieru, lebo jedine vanutie ducha nám môže dať túto vieru. Prostredie je veľmi inšpiratívne. Obklopuje nás viac ako 4000 vyznaní viery vrité do kameňa. Mal som tu milosť prakticky každú tabuľku prečítať, vyhodnotiť, zaradiť a hľadať za ňou príbehy. A bolo to a je to fascinujúce, pretože niektoré ďalšie sa objavili už potom, ako vznikla tá knižka o ľudskej jaskyni. A toto je viera, o ktorej dnes chceme hovoriť. Viera, ktorá nezasahuje len rozum, ktorý niečo uznáva. Nie len srdce, ktoré niečo prežíva a preciťuje. Ale chceme dnes hovoriť o viere, ktorá ide do končekov našich prstov, teda do toho, čo konáme, toho, čoho sa dotýkame. O takejto viere chceme hovoriť. Pod jedným zbombardovaným kostolom v Nemecku našli sochu Ježiša Krista, ktorá mala pôvodne takto rozpäté ruky, ale ako ten kostol padal po zásahu bombou, tak tie ruky sa odlomili. A keď kostol obnovili, rozmýšľali, či takúto sochu majú postaviť. Či sa to vôbec hodí, aby postavili sochu s odlomenými rukami, alebo tie ruky reštaurovať, alebo tú sochu nahradiť. No nakoniec sa rozhodli urobiť to tak, že tie ruky tam nedoplnili, doplnili tabuľku. Ježiš hovorí tomu, kto sa na neho pozerá: nemám ruky, potrebujem tvoje ruky. A určite Panna Mária, naša nebeská matka, ktorú sme dostali z kríža do daru ako našu matku, je predĺženou rukou Boha, ktorá nás chce naučiť hlbokej viere a byť jej príkladom, lebo je vzorom tejto hlbokej viery. Ktoré evanjelium je evanjelium, v ktorom prvýkrát zažívame Pannu Máriu ako ženu hlbokej viery? Nepoviem to priamo, poviem to nepriamo a vy budete vedieť, o čom hovorím. Totiž máme sklon vnímať našu vieru, ktorá je premietnutá do minulosti, do toho, čo bolo, ako spomienku, alebo premietnúť do budúcnosti ako projekt. Ale v skutočnosti viera znamená, že verím a vyznávam, že v tejto sekunde, v tomto momente, v tejto situácii, v tejto okolnosti živý Boh vo mne pôsobí. Teraz, v tejto chvíli, v tejto sekunde živý Boh, ktorý udržuje vesmír v bytí, má predsa, ako to hovorí jeden krásny text v Starom zákone, má ma vritého do dlani.
Mám ťa vritého do dlani, tvoje meno. Ktorý je to text, v ktorom sa Mária ukazuje ako žena viery? Bolo to vtedy, keď sprostredkoval nám to evanjelista Lukáš. Boh poslal anjela Gabriela do galilejského mesta, ktoré sa volá Nazaret. Teda to je konkrétne miesto. A tým pádom konkrétna udalosť, ktorá má svoje časové a priestorové súradnice, k panne zasnúbenej mužovi z rodu Dávidovho menom Jozefovi, ktoré meno bolo Mária. Vieme miesto a vieme osobu. Je to historicky, časovo, priestorovo ukotvená udalosť. A predsa mystická. Prišiel k nej a povedal: zdravá z milosti plná, Pán s tebou. My to dnes povieme koľkokrát? 50 krát? A niekto, kto nás bude z diaľky počuť, možno povie: tí katolíci majú takýto čudný modlitebný mlynček, že potrebujú 50 krát opakovať tie isté slova. A my vieme, že to nie je modlitebný mlynček. S vierou opakujúc tieto slová sa ponárame do Božej prítomnosti, preciťujeme Máriinu prítomnosť a cez ňu a s ňou a na jej orodovanie zažívame Boží dotyk. Zdravá Mária, milosti plná. To bol vnútorný Boží impuls, na ktorý ona reaguje. Ona sa nad týmito slovami zarazila. Je aktívna. Viete, čo je najväčšou chorobou v súčasnosti? Ľahostajnosť. Ľahostajnosť na znaky, ľahostajnosť na symboly, ľahostajnosť na udalosti, aj v našej bezprostrednej blízkosti. Rozprával mi človek, ktorý pred niekoľkými rokmi stál na Štefanovičovej ulici, keď tam vybuchlo auto a lietali tam mŕtvoli a zranení ľudia. A ľudia stáli na zastávke a pozerali sa na to, ako keby to bol televízny program, ktorý možno prepnúť diaľkovým ovládačom. Nedotýkalo sa ich to. Najväčšou chorobou v súčasnosti je ľahostajnosť voči tomu, čo je okolo nás. Mária sa na tento Boží impuls dokázala zaraziť. Vnútorný postoj, isté konštruktívne rozrušenie, ktoré potom pokračuje. A my tu máme svätého Lukáša, ktorý hovorí: ona sa nad jeho slovami zarazila a rozmýšľala, čo znamená takýto pozdrav. Zaraziť sa, prekvapiť sa, vedieť sa prekvapiť, vedieť žasnúť, vedieť obdivovať, vedieť si klásť otázky a rozmýšľať. Rozmýšľala nad týmito vecami. Pápež Benedikt XVI v jednom svojom rozjímaní hovorí, že keď Panna Mária o všetkých týchto veciach rozmýšľala vo svojom srdci, tak to slovo, ktorým je to vyjadrené v tej pôvodine, je, že hľadala súvislosti medzi udalosťami svojho života. Teda bola to aktivita človeka, ktorý reaguje na Božie impulzy a hľadá v nich nejaké posolstvo, hľadá v nich nejaký zmysel. Ale, a teraz tu sme pri jadre celého nášho uvažovania, bratia a sestry. Kedy môže mať človek takúto vieru? Kedy sa môže zaraziť nad Božím impulzom a rozmýšľať, čo takýto Boží impuls znamená? Čo znamená takýto pozdrav? No jedine vtedy, keď verím, že to, čo sa vo mne odohráva, nie je nejaká... To negeneruje moja psychika, že to len vo mne sa niečo deje, ale nemá to nejakého vonkajšieho autora. K tomu, aby sa človek dokázal zaraziť a rozmýšľať a reagovať, potrebuje človek veriť. A toto budeme od Panny Márie dnešným ružencom tiež vyprosovať v Božiu, účinnú, účinkujúcu Božiu prítomnosť. Už som to povedal. Nevysúvajme Boha do minulosti a do prítomnosti, lebo keď sa v nás minulosť a prítomnosť pobijú, tak nám ukradnú prítomnú chvíľu. Boh nás testuje okolnostiami, konkrétnymi okolnostiami sa nás vždy pýta: teraz si kto? Teraz si kresťan, keď pred tebou niekto ohovára. Teraz si kresťan, keď pred tebou niekto trpí.
Teraz si kresťan, keď zažívaš krízu. Teraz si kresťan, keď máš urobiť závažné rozhodnutie a rozhodnúť sa, či budeš podľa Božieho zákona alebo podľa pochybného ľudského zákona konať. Anjel jej povedal: neboj sa, Mária, našla si milosť u Boha. Neboj sa, Mária, lebo je to Boh, ktorý ti dáva svoju milosť. Čím viac v nás je strachu, tým viac si musíme vymodliť to prežívanie tej účinnej Božej prítomnosti v nás. Lebo, a to si pamätáme z detstva, keď sme boli v otcovom náručí alebo v maminom náručí a otec alebo mama nám povedali neboj sa, tak sme nadobudli vnútorný pokoj. Pamätám sa tak matne, mal som 4 roky, ako sme na palisádoch z okna pozerali na ruské tanky, ktoré tam boli, a mama ma držala na rukách. Jednoducho, keď sme v Božom náručí, keď sme našli milosť u Boha, milosť Jeho prítomnosti, milosť Jeho dotyku, tak náš strach sa nemôže úplne vymazať. Ten strach je neustálou výzvou, aby sme ho prekonávali. Ten strach je tréningovou dráhou, cez ktorú sa nás Boh pýta, či to myslíme s Jeho prítomnosťou a vierou z Neho vážne. Počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Tu nejde len o čiste nezáväznú teoretickú komunikáciu, ale o úlohu. Tvoj život sa zmení. A povážte, že židovské dievča sa dozvedá, že cez stáročia predpovedaný Mesiáš, ten túžený vykupiteľ, spasiteľ, sa narodí z nej. Ona bude tou matkou. Pri múre nárokov, ako viete, ktorý je rozdelený na 2 časti, sa modlia muži, aby prišiel Mesiáš. A je osobitný sektor pre ženy, ktoré sa dodnes mnohé modlia za to, aby oni boli matkou vykupiteľa. A modlia sa za to, aby oni boli matkami Mesiáša. My veríme, že to bola Mária, ktorá sa stala jeho matkou. Boh nie je taký, že keď chcem, tu je, a keď nechcem, tu nie je. Keď mi je príjemné, tak sa modlím, keď nie, tak Boha tak odložím. Niekedy žijeme takú poličkovú vieru, že keď sa nám to nehodí, vložíme ho do poličky a keď nie, tak ho vyberieme ako liek. Ale neexistuje chvíľa, neexistuje sekunda, v ktorej by sme mohli povedať, že sa nás Boh netýka, my sa vymaňujeme z jeho prítomnosti. A ona sa dozvedá, že sa stane matkou dlho predpovedaného vykupiteľa vyvoleného národa. On bude veľký a bude sa volať synom Najvyššieho. Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida. Na veky bude kráľovať nad Jakubovým rodom a jeho kráľovstvu nebude konca. Mária povedala anjelovi. Mnohokrát sa ľudia pýtajú, neviem sa sústrediť pri modlitbe. Unikajú mi myšlienky. Myslím na iné veci. Čo mám robiť? Čo by ste poradili človeku, ktorý má problém sa sústrediť pri modlitbe? Čo by ste poradili človeku, ktorý pri modlitbe mu unikajú myšlienky? Tá odpoveď je tak jednoduchá, že sa už až ju bojíme vysloviť, lebo nás usvedčuje. Modli sa s vierou, že Boh je prítomný. A že tvoje slova berie v tom najplnšom zmysle slova smrteľne vážne a životne vážne. Bohu je veľmi vzácne, že ho oslovujeme. Len ho oslovujeme ako niekoho, kto nás naozaj počúva. Naše modlitby to nie ako maily, alebo ako pošta, alebo ako gulečník, kde nevieme, kam to trafí, či to trafí. Naše modlitby sú modlitby, prosby človeka, stvoreného Bohom, chceného Bohom a milovaného Bohom. Môže otec alebo matka sa nepovšimnúť dieťa, ktorému chce niečo povedať? Mária povedala anjelovi, ako sa to stane, veď ja muža nepoznám. Aktívny prístup. Toto nie je nedostatok viery. Toto je záujem o Božiu ponuku. A tento záujem vyplýva z viery. Ona verí Bohu a pýta sa ďalej. Teda, keď to
trošku tak zovšeobecníme. Dobre, a ako to spravíme? Ako to urobíme? Poznáte určite ľudí, ku ktorým keď prídete s nápadom, tak povedia, výborne, poďme do toho. A poznáte možno aj takých ľudí, ktorí povedia, na čo? Čo sa budeme tu snažiť? Všetko je už zbytočné. Ale oveľa lepšie sa spolupracuje s niekým, kto povie, ideme do toho, poďme, fajn, aký máš nápad? Anjel jej odpovedal. To je ďalší impuls. Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. Duch Svätý zostúpi na teba. Váha týchto slov je nesmierna. Ono je to tak aj v ľudskej psychológii, že my od detstva počúvame tieto texty a je ako si v ľudskej psychológii typické to, že keď počúvame niečo veľakrát, tak si neuvedomujeme radikalitu toho obsahu. Ale toto je veľmi, veľmi silné, že Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni. To sú úžasné slova. Rovnako úžasné je si uvedomiť, že naša modlitba je nepredstaviteľná bez impulzov ducha. Nech vám nikto nikdy nepodsúva myšlienku a nikdy si ju nenechajte podsunúť, že sa modlíte preto, že vás to niekto naučil v detstve. Aj preto. Alebo že sme produktom nejakej kultúrnej zotrvačnosti. Aj to do istej miery zohráva úlohu. Ale každý jeden deň, každý jeden týždeň, každá jedna okolnosť je novou a novou výzvou vstúpiť do novej situácie a keď ja dokážem osloviť Boha zajtra, pozajtra, popozajtra, to nie je preto, že som rozbehnutý ako vagón a idem po tých kolajach ako niečo, čo ide len svojou zotrvačnosťou. Je to vždy pôsobenie Ducha Svätého v našom srdci. Toto nie je nepokorné vyjadrenie, to je jednoducho viera v to, že Biblia hovorí pravdu. Nikto nemôže povedať, že Ježiš Kristus je Pán, ak nie z Ducha Svätého. A my povieme dneska veľakrát to povieme, plod života tvojho Ježiš. Plod života tvojho Ježiš. Pri tom mene Ježiš vrcholí zdravasť. Tam kulminuje jeho obsah, k tomuto celé smeruje. A preto aj dieťa bude sa volať Svätým, bude to Boží syn. A Alžbeta, tvoja príbuzná, počala syna v starobe. Mária povedala, toto sú slova, ktoré ušia moderného človeka znejú ťažko priateľne, ale Mária hovorí, hľa služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Samozrejme, že odborníci na Bibliu sa snažili vstúpiť do vnútornej atmosféry týchto slov. Snažili sa identifikovať, s akým vnútorným nastavením Panna Mária tieto slová povedala. Lebo slovo služobnica znie tak rezignovane, tak znechutene. Veď osoby, ktoré sú využívané alebo zneužívané na prácu, hovoria, čo ja som len taký sluha, tuto len služtička v tejto domácnosti, ja som tu len služka pre všetkých, nikto mi ani nepoďakuje. Tak toto myslela Panna Mária? Nie. Ten teologický termín je, že to povedala optatívne, čo môžeme veľmi jednoducho preložiť. Povedala to s vnútornou túžbou slúžiť Bohu aktívne, iniciatívne, so všetkými talentami, so všetkými danosťami, ktoré má. Ale pretože verila, že kto jej to hovorí, je Boh. Pretože verila, že ten, kto ju zatieni, je Duch Svätý. Pretože verila, že ten, s kým hovorí, je prítomný a to, čo hovorí, je pravda a to, čo sa odohráva, nie je nejaká projekcia, nejaká zotrvačnosť, nejaká psychohra vnútorná, ale živý Boh, ktorý sa dotýka živého človeka. Ak Boh s nami, kto proti nám? My žijeme v prostredí, ktoré veľmi vyžaduje ľudí, ktorí majú živú vieru. Panna Mária bola najmienkotvornejšia osoba vo svojej dobe, pretože svoju mienku, svoju vieru
vyjadrila tým, že porodila toho, kto dejiny bezkonkurenčným spôsobom ovplyvnil. A preto, ak budeme mať živú vieru, budeme mienkotvorní v našom prostredí. Lebo sa nebudeme báť povedať názor, nebudeme sa báť oponovať. Pokojne, s láskou, ale v pravde. Láska bez pravdy a pravda bez lásky nejdú. To je jedno v druhom. Sú to len dve polohy, dve stránky jednej a tej istej skutočnosti. S pokojom, láskou povedať mienku, prekvasovať prostredie, a teraz to poviem tak silno, rodiť Krista do prostredí, v ktorých práve sme. Áno, Panna Mária špecifickým, neopakovateľným spôsobom porodila Krista pre tento svet. Ale každý, kto verí, že ona je žena viery, a každý, kto túto vieru chce od nej čerpať, môže Krista rodiť pre svoje prostredie. Kde prinášaš lásku, je to Kristova láska, lebo si v Neho uveril. Kde prinášaš nádej, je to Kristova nádej, lebo z Neho čerpáš túto nádej. Kde prinášaš zmierenie, je to Kristov pokoj, ktorý dáva len On a nedáva ho svet. Kde sa ujmeš človeka a empaticky ho vypočuješ, je to Kristov postoj, ktorý viedol tiché rozhovory, ktoré samozrejme len v náznakoch vidíme vo Svetom písme. Jednoducho tá človečina, ten dotyk s tým prostredím, v ktorom sme, tie každodenné kontakty, všade môžeme porodiť Krista. Lebo kde konáme lásku vo viere, že On nás vedie, že stojí pri nás, že žije v nás, tak tam je aj On prítomný. Určite všetci vnímate sochu Krista v Rio de Janeiro. Nedávno tam, pred niekoľkými rokmi tam bolo stretnutie mládeže. To obrovská socha s rozpaženými rukami. A veľmi zaujímavé dejiny. Najali architekta, ktorý neveril v Ježiša Krista. Bol to neveriaci človek, ale veľmi šikovný z hľadiska svojej profesie. Tú sochu začal stavať človek, ktorý neveril. Dostával ju človek, ktorý uveril a urobil takú vec, že na mieste, kde je Ježišovo srdce, umiestnil listiny so svojím rodokmeňom, ako by keby tým chcel vyjadriť, že on už nielen projektuje sochu, ktorá musí nejakým spôsobom staticky zvládnuť takú veľmi neštandardnú polohu na jednom kopci, na hrote jedného kopca. Ale táto socha, už keď vznikala, porodila, tak povediac, jedného kresťana, ktorý uveril práve vtedy, keď ju stával. A Panna Mária chce toto. Vložte svoj rodokmeň, vložte seba, vložte svoj život, svoje súradnice do Ježišovho srdca. Do srdca, ktoré pulzuje, aby prekrvilo vás. Poznal som človeka, ktorý mal modré končeky prstov. Mal diagnózu tzv. Modrého dieťaťa. On mal modré končeky prstov, ale problém mal so srdcom. V norme sa s Máriou, s vierou do Ježišovho srdca, nech nám transplantuje naše srdce, aby sme nemali modré, nečinné prsty, nečinné ruky, lebo Ježiš ich potrebuje. Ježiš potrebuje, aby sme mariánsky, aj my, tak ako v Káne, o ktorej budeme rozjímať na budúce, aj my v tom dotyku s tou každodennou realitou premieňali to, čo je slabé na silné, to, čo je skleslé na povzbudené, to, čo je bez viery, aby malo viac viery. Nie preto, že my, lebo my ľudia sami o sebe nedokážeme nič. My môžeme byť len tými predĺženými rukami toho, ktorý skutočne koná. Ako lekár lieči, ale Pán Boh uzdravuje, tak aj my môžeme konať, ale ten konečný výsledok je preto výsledok, lebo Boh pôsobí. Pozrite sa na tie tabuľky, ktoré sú výsledkom skúsenosti sily, ktorá vyplýva z mariánskej úcty. Sily, ktorá vyplýva z hlbokej úcty k Panne Márii.
Na jednej z týchto tabuliek je s výkričníkom napísané verím. A tak my dnes pomyselne pri tejto modlitbe svätého Ruženca prežíme ju v sile prítomného okamihu, v sile Božej prítomnosti, v sile Máriinej prítomnosti. Umiestnime tak pomyselne takú našu tabuľku spoločne, toto spoločenstvo, ktoré tu vzniklo, a umiestnime ju tak symbolicky tiež na túto stenu, že chceme veriť v Božiu prítomnosť a o tejto prítomnosti aj svedčiť tak, ako o nej svedčila Panna Mária, ktorá okrem toho, že bola žena viery, bola ženou nádeje a ženou lásky. Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus.